Mladá generácia je akcia pre mladých, kde máš možnosť spoznať množstvo mladých ľudí, ktorí sú zapálení pre nové veci v tomto meste. Tento večer povedie kapela Limitless. Môžeš sa tešiť na scénku, slovo, úžasnú atmosféru. Preto neváhaj a príď aj ty 18. apríla o 18. hodine do Mestského kultúrneho strediska v Dolnom Kubíne, lebo aj ty si jedinečný.